Can you open? Sắp đâu? Đi. Yeah. Ok. Okay, make. Yeah. Yeah. Toto je ďalší naklíčený kokos. Tak sme zvedaví. OK. Tam máš aj vodu. Ale má krásne v sebe. Má krásne v sebe. Wow. Takže toto je ďalší naklíčený kokos. Wow. Akon? Takže toto z neho vyšlo. Pozrite. Keď sa kokos naklíči, tak takéto niečo v ňom je. A je to. Thank you. We eat it here. Thank you. Thank you. A chutí to skvele. Láska? A ešte aj tá voda. Ukáž si vodu? Že aj kokos ostane, aj vnútrajšok, aj hento. Zaujímavé.